Prajem vám dobrý deň. Dnes by som vám chcel vysvetliť, čo z môjho pohľadu znamená strach. Totiž to život začína tam, kde končí strach. Život strachu je veľmi ťažký. Strach je jedom nášho šťastia. Život bez obáv je jednoduchý a pestrý. Najlepší liek na strach je sebaistota a sebadôvera, ktorú si vytvárame každodenným vzdelávaním a naberaním informácií. Bez sebaistoty a sebadôvery nám totižto dokáže nahnať strach aj maličkosť. Dám vám príklad. Predstavte si, že ste v škole a o pár dní vás čaká test z násobilky. Pokiaľ sa na tento test vopred pripravíte, nemáte dôvod sa obávať a vytvárať si strach ani stres. No pokiaľ sa nepripravíte, tak si sami vytvárate pre seba strach, čo znamená problém. Čím skôr sa strachu postavíte tvárou tvár, tým skôr si začnete užívať život, o akom ste ani nesnívali. A príslovie na záver. Strach je dobrý sluha, no nie pán. Ďakujem vám za vašu pozornosť.